Obec Krajné si pre malých, ako i veľkých, pripravila prvý ročník zaujímavého podujatia Hrané leto, ktoré ešte viac utúžilo vzájomné vzťahy jej obyvateľov. Výnimočnosť akcie bola v tom, že sa tu prelínala minulosť so súčasnosťou. Táto akcia vznikla za účelom ukončiť leto, rozlúčiť sa s letom, hlavne pre deti, a priniesť kúsok kultúry a poskytnúť im nejakú také jednoduché súťaže a návrat nejakého, ani nie folklóru, ale tradícií a hier. Staré športové disciplíny, techniku, ktorá je v kontraste s novou technikou. Máme tu drobnú výstavu, takže je to typické pre náš kraj, je to poľnohospodárstvo, aby sme tým občanom priblížili aj tieto tradície a tiež aj tú techniku, aby videli, ako kedysi sa ľudia museli vlastne veľa narobiť. Podujatie, ktoré nemá široko ďaleko obdobu, podporil i Trenčiansky samosprávny kraj. Je to dobrý nápad, pretože ľuďom, obyvateľom obce ukážu, ako sa kedysi v minulosti pracovalo, robilo na poliach, ako sa zberala úroda. Sú tu potom rôzne zábavné hry pre deti a som veľmi rád, že pri tejto príležitosti teda som mal možnosť vidieť aj krásny dožinkový veniec, pretože dožinky to je nejaká tradícia, ktorá tu na Slovensku bola a udržuje sa táto tradícia naozaj len v málo miestach. Deti sa nielen zabávali, ale naučili sa i čo to o poľnohospodárskej technike, a to vďaka výstave, ktorá pútala pozornosť všetkých návštevníkov podujatia. Priviezli sme sem nejaké staršie stroje na ukážku. Niektoré sú funkčné, niektoré nie. Najstarší je buldog, potom je tu Svoboda, je to prvý traktor český. Ďalej je tu Zetor 2023. Je to vinohradnícky pásak, ktorý vlastne slúžil vo viniciach. Najstarší kus, samozrejme, je tam láťačka. Tá bola vyrobená nejakým 35. roku. A k nej sme doplnili posledný model stabilákov Slavia 27. Slavia je dvojválec, naftový. Je to posledný model, ktorý už mal aj štarter, aj dynamo. Ale stále sa najlepšie štartuje klasicky na dutnáky, proste nažavia sa dutnáky, naťahá sa nafty, zavrtí sa kľúka a ide to. Páčilo sa nám to veľmi, aj pre deti tu bolo veľmi pekne pripravené. Sa mi páčilo strieľať s lukom. Mne sa ešte najviac páčilo jazdenie na koňoch, ako utekali kone. Letné prázdniny sa tak v obci Krajné nemohli skončiť lepšie ako zábavným naučným podujatím, z ktorého sa bez pochyby stane tradícia. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.